Ahojte, viacerí z vás už asi tušia, obec nespali. Dneska sa tu koná duatlón a ja som si to prišiel vyskúšať po druhýkrát. Teším sa už na trať a hlavne na to, že či dokážem zlepšiť svoj čas z minulého roku. Minulý rok som mal hodinu skoro 11 a otázka je, o koľko dokáže amatér zlepšiť svoj čas po tom, čo trénuje zhruba jeden rok, lebo minulý rok to tu bolo 13. dneska to tu je 12. trénujem zhruba jeden rok, ale netrénujem, nemakám, vozím sa, nie je to systematické a som zvedavý, o koľko dokážem zlepšiť čas. Budem rád za každú minútku, chcel by som to spraviť minimálne za hodinu 5, ale do hodiny by bolo lepšie. Ak by som to mal do hodiny, tak by som sa zlepšil o 11 minút. Viem, čo mám spraviť lepšie, viem, čo ma čaká, čiže viem, na čo som pripravený a ide len o to využiť všetky chyby, čo som spravil minulý rok a tento rok to spraviť lepšie. Spravím to tento rok za hodinu. To je otázka, dokáže sa amatér zlepšiť o 11 minút za jeden rok bez toho, aby systematicky trénoval? Ak to chceš vidieť, pozeraj toto video. Začína to perfektne, skvelo to dnes pojali usporiadatelia. Už len keď vidím túto taštičku, tak tá taštička je vhodná na to, ak sa prezúvate, aby ste si do nej dali topánky. Ja sa prezúvam, mám ich síce umiestnené inak, ale presne som riešil, že do čoho ich dám tie topánky a táto taštička je na ne ako stvorená. Hodíte topánky, lebo v podstate na bicykli idete v tretrach. Čo sa nám tu ukrýva? Samozrejme číselko 190, 20% zľava, zľavový kód. Číselka, gulášik, samozrejme, občerstveníčko, občerstvovačka bude jedna, však to uvidíte, a čelenky, čeleniek nikdy nie je dosť, tie si dávam pod prilbu, a proteínová tyčinka jedna, taštička tu ostala, čiže usporiadateľ sa opäť o nás postaral, vždycky si vážim takéto balíčky a vidíme sa na trati. Je to tu, uvidíme, či kamera vydrží. Mám na to hodinu, do hodiny by mala vydržať úplne v pohode. A ak mi to bude trvať dlhšie, tak sa môže stať, že nebude natočený cieľ. Ale ja dúfam, že to vydrží a dúfam, že sa neprehreje, že to bude úplne v pohode. Pekne si spočíte 30 sekúnd do štartu. 30 sekúnd do štartu. Dávajte si na seba pozor. A užite si dnešné preteky v krásnom prostredí Národného parku Veľká Fatra. 5 sekúnd do štartu. Užívaj. 5, 4, 3, 2, 1. A poďme, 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 poďme. Thank you.
Ja ťa počujem, ja nadýchujeme. Thank you.
poď. Tak poď pred mňa, keď vládzeš! Thank you.
Kamo, ja som amatér na horskom bicykli. Poď si, keď chceš. Ja mám tepy 190. Teraz 193 kvôli tomuto.
Dobre, môžeš tu. Pozor, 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 kalen. Hej, ja ho na zemi. Dobre. Dík. Ideme na to. Dobre, tu máš Poď. Thank you.
Poďme, poďme. Yeah.
smrch. Babi, čistú vodu sem, prosím vás. Čistú, nalej mi ju tam, prosím ťa. To je Jonťák? Áno. Dobre, dobre. Dík. Huh.
Oh.
Poď.
Máš koľko ešte? Táto luka. To je vzdialené koľko? 700 metrov.
pridaj. 190! Poď, poď, poď. 190! Kámo, ja som tak rád, že si bol, ty kokos, si ma neskutočne potiahol. A ja som nechcel kecať, vieš, tam na začiatku, lebo som mal... Som videl, že si spredený. Vydýchaný, oddychnutý. Dole sa pozriem, či som splnil čas a cieľ, ktorý som si stanovil. Išlo sa mi perfektne. Akurát tepy som mal vysoké. A ráno som si dal gel s kofeínom, ktorý si za normálnych okolností nedávam. A strašne vysoko som mal odstrelené tepy, čoho som sa veľmi bal na začiatku. Bal som sa, že dostanem krče ako na maratóne, že to prepálim, a bolo zrazu aj teplo, lebo posledné 2 týždne bola zima. Moc som nejazdil a teraz zrazu do takého tepla, tak som sa bal, že to proste nedám, že mi dojde, ale nakoniec to vyšlo. Ešte som mohol ísť trošku väčšiu hranu, ale na začiatku sa nám utrhla tá vedúca skupina a tá naša skupinka nespolupracovala, ale priznám sa, ani ja som s nimi moc nespolupracoval, lebo som mal tie vysoké tepy a bal som sa, že to preženiem, že to prestrelím, prepálim ako na tom maratóne a dostanem krče a tým pádom skončím, respektíve posuniem sa o dosť ďalej. Čiže som sa trošku šetril. Čo je super, že od minulého roka sa... Po minulom roku, keď som to prebehol celé, respektíve keď som to celé spravil, tak som tu bol strašne unavený hore. A zatiaľ som úplne v pohode. Nie som taký zlomený, ako som bol vtedy po tom behu. Čiže to hodnotím veľmi pozitívne. Je tu krásna príroda. Máme krásnu prírodu. Ešte dobiehajú všetci tí ostatní. A ja už pomaličky sa poberiem dole do depa, pôjdem si po bicykel, rodinka ma už čaká, dám si gulášik, počkám na tombolu, na vyhlásenie výsledkov a na svoj konečný výsledný čas. Stretol som tu kopec kamarátov, kopec známych a o tom sú takéto akcie. Užiť si to, oddychnúť si, športovo sa vyžiť. Ďakujem usporiadateľom, že niečo takéto pre nás amatérskych nadšencov alebo niektorých poloprofesionálov, ktorí tu sú, robia a majú s tým kopec roboty. 50 ľudí sa podieľalo na tejto akcii a prišlo sem 250 ľudí. 250 pretekajúcich sem prišlo v rámci celého Slovenska. Videl som tam kadejaké ŠPZ-ky od Levy cez Spišskú Novú Ves až po Bratislavu, Košice, čiže z celého Slovenska je tu zastúpenie a je super, mi sa
stretnú takto ľudia, pokecajú fanta, môžu si užiť dopoludne aj s deťmi, s rodinkou, alebo pritom sa fyzicky zničiť.